Dobrý podvečer prajem, vítam vás na prednáške venovanej doktoročnému výskumu atmosféry na Ruskom rade. Som rád, že sa tu stretávame po dvoch pandemických rokoch, kedy sa prednáška nemohla uskutočniť. Ja som tradične robíval s kolegami v novembri, ale preto som sa vybavoval tomu, že ak by sa znova niečo pospúšťalo, tak radšej sme to urobili v oktobri. Ako som už hovoril o ostatných kolegov, ktorí sú chorí alebo pracovne vyťažení, teším sa, že prvýkrát máme prezentáciu tejto krásnej vynovenej študovnej čítarni krásnej knižnici Ludovíta Štúra. Teším sa, ďakujem pani riaditeľke za aktivitu a teším sa, že za žutu sme mohli pomôcť, že sa urobiť ďalšie podlažie a ešte viem, vyťahy. Ešte to pandemické, ešte sa musíme králiť, lebo nás to teraz zaujíta. Hej. Takže ešte viem, že vyťahy. Mám to na mysli, aby boli. Tento rok bol jubilejný, bolo 30. výročie začiatku archeologického výskumu na Ústavnom hrade a zároveň teda 31. sezóna, všetko to začalo v roku 1992 výskumom Václava Hanuliaka vďaka iniciatíve mesta Zvolen, vtedajšia primátora Polkerta a pracovníka mestského úradu Pavla Foldla, ktorí spustili niečo, čo my možno aj nečakali, že to bude vyše 30 rokov trvať. To je jeden z najdlhšie trvajúcich bez prerušenia výskumov na Slovensku. Teraz povedz. Ako všetci dobre vieme, Ruská sa nachádza v severozápadnej časti Javoria a zároveň v juhozápadnej časti katastra mesta Zvolen. Skladá sa z dvoch areálov Dolného a Horného hradu. My sme na Dolnom hrade skúmali rokov 2009 až 2019 a aktuálne sa už venujeme ťažiskou predovšetkým Hornému hradu, kde sú statické poruchy, ktoré potrebujeme odstrániť. Výskum tento rok realizoval Archeologický ústav Slovenskej akadémie vied v spolupráci s katedrou archeológie v Karolíte. Vďaka financovaniu mesta Zvolen s podporou Banskobystrického samosprávneho kraja, mesta kultúry a letnú školu archeológie zabezpečovala naše občianske združenie Archeofarm. Na dobrovoľnícky brigáde sa zúčastňovali členovia združenia priaznivci Tlustého hradu. Vidíme kolektívnu fotku našu z augustového turnusu. Hrad sa nachádza v prostredí, kde je veľa fortifikácií a ďalších z rôznych období. Je tu ďalší na Peťuša, respektíve teraz venovali, ktorý sú máme mážovka v rokoch 2011-2018. Samozrejme máme Smolenský záhod Radeskou Moďovej. To sme tento rok skúmali opäť, lebo v roku 2018 záhradkári robili elektriku, tento rok robili vodovod, takže znova sme ho hlavne sa pozerali pod zem, žiaľ tých názov tam bol niekoľko črepov, ako je tá lokalita zničená. Ale je dôležité, že teda mali sme možnosť ju zase preveriť archeologickým výskumom. A potom máme líniové valy na dráhach a na kovinke Pustý hrad sa nachádza v strede toho všetkého. Vďaka posledným archeologickým výskumom sme začali predpokladať, že stavebný vývoj Pustého hradu, ako sme ho poznali, neplatí. Týka sa to vzniku Horného hradu, ktorý sa kládol do obdobia po tatárskom spáde. My teraz už bezpečne vieme, že tomu bolo tak pred tatárskym spádom. Ako prvá bola na Ústom hrade, teda ešte v hrade Zvolen, postavená veža komitátneho hradu na najvyššej kote hradného kopca, ktorá bola signál zvolenského župana. Nasledovalo práve to veľké opevnenie Horného hradu, ktoré má rozlohu 3,5 hektára spolu s Dolným hradom, vytvárajú unikátny hradný areál o rozlohe 4,7 hektára. Na začiatku 13. storočia bola vybudovaná veža na Dolnom hrade, ktorá je unikátna svojimi rozmermi 20x20 m v exteriéri, 13,3x13,3 m v interiéri. Tá bola počas tatárskeho pádu zničená, čo vieme vďaka nálezovým situáciám v juhovýchodnom nároží, ale krátko na to v polke 13. storočia za panovania kráľa Bela IV. Je obnovená a nadstavaná o 5 podlažie.
20. storočia dochádza k najväčšiemu stavebnému boomu, čo sa týka rezidenčných stavieb na Hornom hrade. Je dobudovaná veža po východnej línii opevnenia, hradný palác na tzv. Dočnom hrade, je vybudovaná už krátko predtým veža číslo 2 na Hornom hrade a hlavná vstupná brána, ktorá mala byť o storočie staršia, ale keď sa dostaneme samostatne. Cisterna na Hornom hrade, ktorá patrí medzi najväčšie, teda ona je najväčšou zásobárňou vody na stredovekých hradoch na Slovensku. Tam vieme presne, kedy vznikla, lebo tiež sme tam mali zachované dreva. Posledný prírastok dreva bol z roku 1294, čiže vieme, že vznikla v poslednej dekáde 13. storočia. Na prvome 13. a 14. storočia je dobudované zbudované priečné hrady, ktoré chránili tzv. Dončov hrad a boli statickým poruchám je oplašťovaná väža komitátneho hradu. Posledné palacové stavby vznikajú začiatkom 14. storočia a najneskôr do polovice a vtedy vznikajú tie samostatné priekopy opevnenia okolo väží na Hornom hrade. Bolo to kvôli tomu, že po roku 1306, kedy hrad dobili Matúšové vojska, tak už nebol v takej kondícii, aby ho dokázali celý chrániť a preto začali chrániť samostatne tie jednotlivé objekty, ktoré tam boli a postupne ten hrad, ako ho Arpadovci milovali v 13. storočí, bol najviac navštevovaný kráľ Uhorska na území dnešného Slovenska. Tí Habsburgovci si k nemu až taký vzťah nevytvorili a budujú si jednu pohodlnejšiu rezidenciu na zámockom kopci, tam je dneska Žumanský zámok. Ešte dôležitá vec sa tam udiala začiatkom 14. storočia, že tá veľká slovenská župa sa rozpadla, oddelili sa Orava, Liptova, Turiec a aj tých poddaných teda mali podstatne menej ako menej kapitálu. Už bol ten hrad ťažko udržateľný. Tento rok sme sa venovali obnove hlavnej vstupnej brány. Na veži komitátneho hradu sme vybudovali pohodlné schodisko aj s panoramatickými tabulami. Na vrchovej plošine Horného hradu sme realizovali sondu 1A a 1B a na spodnej terase tzv. Dončekov hradu sondu 2, sondu 3 a 3B a sondu 4. Tu vidíte tú plošinu vyhliadkovú na veži komitátneho hradu, kde s mojimi chlapcami, drakmi, ktorých tu tiež vítam na tejto prehliadke, ešte sa ale pracujem až do konca októbra a som im opäť vďačný za ďalšiu usilovnú sezónu. Tak sme museli dosýpať ešte zemňu a krajina. OOC Stredné Slovensko v spolupráci s priaznými cami Ústeho hradu inštalovala následne vyhliadkové panoramatické tabule, čiže už kedykoľvek tam človek príde, pohodlne vyjde na tú terasu a vidíte kopce, ktoré sú v okolí. Už je rekonštrukcia brány, ale chcem ešte to povedať, že tá konštrukcia má aj bezpečnostný prvok, pretože sú tam dva aktívne blesko z vody. A keď sa prižene búrka, vždy bol problém. Teraz vieme, že keby aj udrel, tak by to malo stiahnuť práve do tej konštrukcie, čiže chráni nás aj tých ďalších častiach hradu. Tu vidíme hlavnú vstupnú bránu, ktorá bola predmetom tohto ročnej obnovy. A to celé začalo vlastne dvakrát. Prvýkrát v roku 1889-1890, keď ju skúmali Lenštár a Tomka. Potom opäť v roku 1992, keď tam robil výskum a obnovu Václav Hanuliak. A teraz sme sa po 30 rokoch vrátili opäť s jej obnovou, ale aj s výskumom, aj keď takým nie úplne tradičným archeologickým, ale dendrochronologickým. Tu vidíme jej vzhľad po polke 13. storočia. Prvé podlažie bolo prejazd pre vozy, druhé, tretie podlažie boli prístupné z časti nádvoria, čtvrté podlažie, tieto okienko, do ktorého sa už vstupovalo z úrovne tretieho podlažia. Výšku má 14 metrov celku táto brána. Tu vidíme hlavnú vstupnú bránu na najstaršej fotke z Ústeho hradu, ktorá je v archíve Budapešti. Je práve z toho obdobia 1889-1890, kde tam bávali Lenštáta Tomka. A tu vidíme bránu počas obnovy v 92. roku. To je zase jedna z najstarších fotografií. A pôjdeme teraz v galerii v tohto ročnej sezóne, čiže hlavná vstupná brána bola zvonka pred obnovou. Zvnútra boli vybudované lešenia, to lešenie sa muselo urobiť dookola.
tie statické poruchy by sme vnímali aj z toho, že sú viditeľné. A keď sa postavilo lešenie a prešli sme si všetky tie múry v tých horných častiach, videli sme, aké sú tam uvoľnené kamene, ktoré mohli kedykoľvek spadnúť na obrovské praskliny, tak sme naozaj reagovali včas a je dobré, že sa tento rok tá rekonštrukcia uskutočnila. Na zvonkajšej strany a to už máme v finále, keď bola kompletne brána obmurovaná, všetky tie uvoľnené časti kompletne preškárovaná, všetky trhliny boli vyplnené, bola podoplňaná aj táto časť koruny, aby ju neničala voda. Aj spodné časti boli všetky kamery tiež vyplnené, doplnené kamene, preškárované. Vápenatom maltom, tam bol ten technologický problém, že v 90. rokoch to robili cementovými maltami, ktoré sa točia ten kameň a vyplavovala vodu. A to, čo ma veľmi potešilo, tak bolo to, že my sme vedeli, že bráne sú originál dreva z vnútornej strany. My sme skúšali aj vetrníkom, nedalo sa dostať, aj plošinom nedalo sa dostať. Tak teraz konečne, ako sa postavilo lešenie, sme dostali tú možnosť, že môžeme ísť priamo si odobrať vzorky a z vonkajšej strany sme odoberali vzorku dreva 5 a 4 dubového trávu väzobného, ktorý bol vnútri múru, jeden aj druhý a z vnútornej časti zase vzorky 1, 2, 3, ktoré tvorili do ochozu medzi úrovnou 3. a 4. podlažia. Tam sú zachované, až sme z nich ani tak z toho pozerali, že ako sa k ním dostať a tento rok naozaj ďaká tomu lešeniu. Ešte bolo všetko tak nastavené, lebo ten rok je z Brna Kins, to je najlepší, ten AVT-DEVA systém aj ďalšie robil. A presne 3 dny predtým, ako mal prísť, lebo on si robí také túr, bol zbieranie vzoriek, sa práve dokončilo lešenie a mohol dobrať. A na jeseň zasa, tie nové, čo sme našli, tiež tesne predtým, ako sa išlo skladať lešenie, tak tiež sa to stihlo. Tu už vidíte z vnútornej brány odobrať vzorku toho trámu. Tá vzorka samozrejme stačí obstrek, keď sa zoberie, lebo tam máme celý prierez tých letokruhov a vďaka tým letokruhom vieme datovať s presnosťou na rok, pretože podľa toho, aké bolo počasie, podľa toho bol prírastok toho jarného a letného dreva. Tento rok bude ten prírastok za to leto, za to letné drevo bude minimálne, bude najdenší v histórii, užili sme si aj my tých horúčan na Pustom hrade. Tráva bola žltá až do septembra, kedy konečne popršalo, tak suchú sezónu si naozaj nepamätám a to som teda od 95. roku každý rok v teréne a na hrade. A z tých 5 vzoriek nám vyšlo datovanie, ktoré je 1250-51, že bolo zoťaté. Tento jeden mal väčší rozstýl, nebol tak dobre zachovaný, ale tieto ďalšie sú zasa presne v tom období 1249-50 a tieto dve tiež 1250-1251. A potvrdzuje to, čo sme si mysleli aj numizmatickým nálezom a ďalším, že to opevnenie, lebo táto brána, tá vzorka, tá im pochádza z dostavby brány. Tá prvotná brána, to bol iba jednoduchý prejazd v múre. Ten vznikol z opevnení niekedy na začiatku 13. storočia. A následne, v tej polke 13. storočia, k nej dobudovali túto väžovú stavbu ako druhú etapu. A tá je po 50 rokov staršia, ako bola tá pôvodná brána v tom prejazde. Sedí tam toto datovanie aj s písomným prameňom, kedy máme v roku 1255 listinu od kráľa Bela IV., ktorý daroval majetky kamenárskému majstrovi Bertoldovi v nedalekej obci Dubove. A je tam všetký stav našich hrádov. Čiže Bertoldus bol ten, ktorý postavil túto bránu, ktorý dal vybudovať opery na Dolnom hrade, opravy vežu na Dolnom hrade a všetky tie vežové stavby na Dolnom hrade ako veža vo východnej linii opevnenia a ako je veža číslo 2. Hovoríme o období krátko po tatárskom páde 1247, čiže a vtedy hrad vyhorel, máme tie požiare vrsty doložené, čiže museli za veľmi krátky čas investovať obrovské množstvo energie, úsilia financií, aby hrad dostali do dobrej 1241 tatársky pád a to som chcel dokončiť a 1247 máme tú kráľovskú svadbu na Pustom hrade, kedy kráľ bol 4.
podstate vydával konštanciu, čiže to je obdobie od 1240 na Gibbyhorn, 1247 Kráľovská svadba. Tu vidíte, že máme tie dreva z roku 1250-51, že to je obdobie najdynamickejších prác na hrade ako takom a aj dôležitých udalostí ako tá Kráľovská svadba, ktorá sa tam realizovala. Ako som už spomínal, na vrchovej plošine Horného hradu pri našej základni sme realizovali sondu v tej jednej ťažobnej jame. To sú tie dve jamy na Hornom hrade, kde sa vždy návštevníci pýtajú, že čo sú, na čo slúžili. A tak boli sme zvedaví aj my, tak sme jednu prevezali. A tu máme sondu 1B, ktorá je pokračovaním výskumu celej tejto plochy, ktorá bola najbohatšia na archeologické nálezy. Hej. Tu sme tých sezóna 2016 až 2021 mali obrovské množstvo, až 50 tisíc nálezov ročne. Tento druhý bázor, už mali sme tu, realizovali sondy, už na nálezy nie je také bohatý, ale ono by sme sa troška rozmaznali s tým, že koľko tam pri tej hrabe toho bolo a teraz máme taký štandardné množstvo aj štandardné kategórie archeologických nálezov. Ešte pohľad z ďalšieho otecky. Tu máme začiatok skúmania tejto jamy sondou 1 a postupne sme to museli robiť vo forme schodov. Chlapci kráci potvrdia, že to bolo mimoriadne náročné. To bralo, ono to nevyzerá v teréne tak, ale to bralo je tam urobené, je tam zasekané takmer kolmo. Ono teraz tá jama vyzerá, že tak plynule sa to zo všetkých strán klesá smerom dole, ale to pôvodné bolo zasekané, že takmer kolmo. Dostali sme sa do hĺbky 3,3 metra, ale kvôli bezpečnosti sme už nemohli ísť hĺbšie. Nedokopali sme sa do 1, ale už sa sypali tie profily, boli veľmi sypké, ale ešte sme si popchali týž do škáre, ešte ďalší meter by sa dalo ísť, ale aj na záhľadu by mi chlapol, tak som musel ten výskum ukončiť v tejto hĺbke. Už v Ani sme mali výsusedstve sondu, ktorá potvrdila, že táto jama je mladšia ako opevnenie Horného hradu. To som hovoril, že je prelom 12. 13. storočia. Pretože kámen z nej vyťažený, oni nepoužili, ale pohodili ho k tej hradbe. Nevyužili ho na drovanie, bol tam vedľa položený. Je preto zrejme, že to nebola ťažobná jama na kameň. Bol na komisii Jožko Labuda z Banskej Štiavnici, ktorý sa venuje montánnej archeológii, nerastom a tak ďalej. A poradil nám, že aby sme vyskúšali pri niektorých kameňoch použiť magnet, či sa chytia A. Čiže pravdepodobne išlo o ťažobnú jamu za cieľom metalurgie, za cieľom vydobytia nejakej železnej rudy, ktoré hľadali priamo v areáli hradu. No, tu sú študenti počas letnej školy archeológie, počas prvých úlových týždňov začíname odkryť sonde 2A1B. Okrem rôznych úteľných archeologických nálezov sme tu objavili zvyšky stredovekej pece, ktorá s hlineným takýmto výmazom, ktorá sú pravdepodobne išla o pec, o potravinársku na pečenie chleba. Zachovala sa jej stredná časť. Čo sa týka výskumu Dončovho hradu, my sme už takmer komplet preskúmali tú tzv. Spodnú terasu Dončovho hradu. Vaško Hamulek nás skúmal roku 2006, 2007, 2008. My sme doskúmávali túto plochu v roku 2010 a minulý rok sme mali sondu v strednej časti tejto terasy a tento rok sme to doplnili ďalšími troma archeologickými sondami z každej strany. Tu ich vlastne vidíme. Tu je sonda 2, 3A, 3B a sonda 4 z tohto ročné. A tu máme ešte kovný snímok. A vidíte, tu je objavený múr ešte v roku 2008, ktorý mal byť, bol interpretovaný ako terasový a bol datovaný takmer až do 15. storočia. My sme v Lani už tieto, tu bola sonda, odkryli jeho pokračovanie, ale interpretáciu sme zmenili, pretože my, ako hovorím, vzniku hradu, že asi po 50 ročí sa posunula skôr, tak aj zánik hradu sa nám posúva o nejaký ten nejaké to storočie skôr, pretože pôvodne sa interpretovalo, že pustý hrad zvon zaniká na polovici 15. storočia, kedy mal vyhorieť počas bojov Jana Istu s Janom Hunialým.
My ale pri tom obrovskom výskume, ktorý robíme, hovoril som, že máme aj 50 tisíc archeologických nálezov za sezónu, tento rok menej, tak my nemáme z 15. storočia žiadne archeologické nálezy. Pri tých stovkách metrov štvorcových, ktoré tam skúmame, my sme ich určite našli. Dominuje 13. storočie, predovšetkým jeho druhá polovica. A áno, máme nálezy zo 14. storočia, ale z jeho prvej polovice. Z druhej polovice 14. storočia je už tiež minimum. A niekde to, teda ten múr, teda určite nevzniká v 14. a 15. storočí, my ho máme dobre datované mincami Ondreja III., ktorý vládol v roku 1290-1301. Čiže to je etapa, ktorá je rovnaká, ako je budovanie hradnej cisterny. A je to ten záver 13. storočia, kedy vzniká. A nie ide o terasový múr, ale interpretujeme to, ako podmúrovku kamenu, urobanú pod zhrubové obytňa. Oni to využili ako podmúrovku, na ktorý boli postavené hospodárske zhrubové obytňa. Vidíme sondu číslo 2, pri tom takom veľmi peknom detaile okienka, ktoré tam je zachované. Najskôr sme našli kamennú deštrukciu z hradie, tu sme postupne preparovali a potom preparovali sme našli 800 stredovekých tehán, také aké sú aj hradné cisterny, kde sa vám pýtajú ľudia, že z ktorého obdobia pochádzajú sa im zdajú byť, že ako nové, no tá tehla sa nemala veľmi prečo meniť, ten tvár sa držal, ten rozmer je taký, aký sa dobre držal murárovi v ruke, čiže tam je dĺžka tehly okolo 24 cm, šírka 14 cm, hrúbka 6-7 cm. Ďalšie. Nevieme, aký objekt išlo, lebo je to sekundárne polohe, ale predpokladáme, že išlo o nejaké vykurovacie teleso, ktoré sa nachádzalo po schode vyššie, ako sa zaktovalo. A pritom, ako to zdeštruovalo, došlo vlastne k také premiešaniu. Tu sú draci a študenti pri výskume sonde číslo 3B, postupné odkrývanie hrstev z vrcholného stredoveku, dievčence a tuto Peťo Latinka, náš koordinátor, ktorý aj tu nad Marianom Šantom je, akurát už začínajú začisťovať kamenné bráno. To kamenné bráno bolo umelo zasekané, aby si vytvorili rovnú plochu toho nádvoria okolo tých zúmov. Bolo čitateľné v každej jednej archeologickej sonde, že umelo vysekali rovnú plochu, aby mali pochôznú úroveň takú, ktorá im to nádvorie rozšírila. Tu vidíme pohľad z hora na to odkrytú architektúru a tu vidíte, že ako do rovna je toto bráno zasekané. A túto šipinu, ktorá v tom múre bola, tu sa s tým vyťaženým kameňom a zeminou dosypal, aby získali rovnú plochu. Hovorím teda o prelome 13. a 14. storočia. Múr mal hrúbku 80 cm. Dostávame sa k sonde číslo 4, tá bola na archeologické nálezy najbohatšia tento rok. Aj sme tam najvyššiu kubatúru vykopali, tam sme miestami išli dole, tam nejaké 2,5, aj viac metra. Tu je po odkrytí prvej vrstvy a tu sa už začal preparovať úroveň. Opäť toho záveru 13. storočia študenti z Budapešti akurát začistujú zvyšky piecky z vrcholného stredoveku, ktorá bola tiež vybudovaná z tehla. Tu je pohľad z hora na tú konštrukciu, tu sme museli nechať kontrolný blok, aby sa na hradba nezosypala. Tu vidíte už takéto balvany naukladané, tu ich vidíme lepšie. Vyšlo ďalší zhrubový objekt, ktorý ale nepochádza ako ten podmurovka zo záveru 13. storočia, ale tento pochádza zrejme už z druhej polovice 13. storočia. Nebola tá podmurovka spájaná na to, bola pomenaná sucho tým, že práve tieto veľké kamene takto k sebe uložili. Vidíte, že sú v jednej linii. Čiže do tohto nárožia tiež vymiestnili ďalší zhrubový objekt. Tu sa už nachádzalo opäť zasekané kamenné bráno, ale v tejto časti sme urobili hres, ktorý sme sa dostali až do úrovne založenia stredovekej hradby a pod ňou sa nachádza práve
veky mal teda vázdoby bronzovej zhotovia okolo roku 1000 pred Kristom. Tá stredoveká hradba na Kustom hrade, v podstate to podrobná kopíruje ten starší vál za vláčenie skorej hrady bronzovej. Tuto tiež veľmi dobre vidíte tú podmúrovku kamennú, na ktorej bola